ľudia, to vás vítam pri dnešnom videu a dneska si ideme zahrať hru Get Fat and Roll a Race. Má to 90% hodnotenie v dobrom, takže ideme to vyskúšať. Tam, že mi to nabehne a keď nie, no tak si zahráme The Dropper. Ja už som to tuším videl, keď to je tá hra, ale nemám v tom nič nahraté. Som taká špagetka. A musíme v podstate jesť. Hej, tu jak sa postavíme, tak proste tu máme burgery a všetko. Ja keď na neho kliknem, tuším. Alebo nie, ja musím chodiť ku nemu. Takže takto. Ňami. A to je čo? Amerika? Keď to sú hranolky. So znakom Robloxu. Počkajte, ja vám oddielím kamerku, aby ste videli, že už som väčší. No, už som troška taký menej vyhublý. Takže ideme zbierať, super. Akože máme šťastie, že tu toho je dosť veľa, no. To som tu sám takto. Počkajte, dám preč tabuľku a máme spinník. Tabuľka preč a spin. Prosím, nech mi tam dačo padne. 10 minút lag for boost. Lag boost. Takže keď budeme mať, ja neviem, vajíčko, tak nám to dá asi tak som to pochopil, že keď budeme mať vajíčko, tak budeme mať väčší lag. Šťastie teda. Keď to nám povedať takto. Už vidíte, už som troška tlustejší, už mám tých 1000, no za chvíľu 2000. No, postupne vlastne sa tu vylevujem, na väčšiu túto a už máme 2000. Tu sú vajíčka, myslím, že jedno je najhoršie za 5000 a legendárna 1% zebra, tu by som chcel. Takže budeme mať šťastie, jak v minulom videu, keď som, asi to ešte nevyšlo, sa mi zdá. Uvidíme, pozriem potom. Jak som mal šťastie, keď mi padol 15% čip. No nič. Teraz ešte 500 vinov nemáme, takže idem zbierať zase tieto. Ty vole, tak toto je jednoduché. Akože, to je také proste, vyskúšať si, aké to je. Není to zlé. Vôbec. Je to taká skôr oddychovka. Keď máte z toho chuť na hranolky alebo na mekač, tak si to kľudne dajte k večeri. Keď máte, hej. Ja teraz som dostal dosť veľkú chuť na mekač. Všetko pozbierame. Môžete vidieť, aký som tlustý. Idem sa spustiť, aby som mal niečo. Myslím, tá hra spočíva v tom, že vy vám to postupne tie burgery uberá a jak dojdete ďalej, čím ďalej dojdete, tak tým viacej máte vinov. Zoberiem 50 vinov. A
A 250 ešte. Takže idem ďalej. Ja už sa kúľam, ale ešte... Poď ešte chvíľu, ešte vydrž. Ešte máme... už nemáme. Máme 5000 vinov, ľudia. Super. Ja nechcem si úplne kúpovať hneď to najlepšie. Hneď to druhé najlepšie. Asi kúpim asi viac týchto za 500. Čo mi padlo? Asi ten sloník, myslím. Jej! Gepard. Čo mi padne? Prosím. Zase sloník. Zase gepard. Zase gepard. Hyena! Či čo? To bola hyena? Počkajte. Idem preč od toho vajíčka. Pety. Máme hyenu! Super. Ona dáva 2,5. Takže dáme equip best. Koľko môžeme mať? 3 petov? Aha. Dáva od najhoršieho, ne? Dobre. Takže ja idem ešte skúsiť potvárať aspoň 2 vajíčka. Pošli na čo dobré. Zase gepard, to nevadí. Asi surikata, alebo čo to je, neviem. Vyzerá jak surikata. To, že máme epického peta. Ešte si vyberieme giftík a potom pôjdem. Ready 500, super. 500 foodu a vidíte, už som troška, no ešte to nevidíte, ale som troška tlustejší. A to v tej hre je dobre. No dobre, takže ja si equipnem best. A máme epického peta, ktorý pridáva, no hyena pridáva 1,56, teda 2,2,5 a to za 3,5, to je dosť veľký rozdiel. Ale prečo mi to dalo toho a nie toho? Ten má 1,1 krát, no dobre, tak majú rovnako. Dobre, ja dám krížik. Keď sa mi to podarí. Už ma neboli krk ako pri minulom videu, lebo už natáčam v izbe za stoličkou, takže už mi to v podstate nevadí. Takže už to je v podstate všetko v pohode. Pozor! Lebo keby som tak znova mal natáčať, tak ma keby som mal znova natáčať, tak mi ten krk asi odpadne, lebo fakt akože dosť ma bolelo, lebo ja som bol takto dlhý, tak som bol nejak. A nebolo to úplne príjemné, mám vám povedať. Skúsim sa dostať do novej lokácie. Vidíme, že... Čo? 100 000 vinov? Tak to nazbierame za... To budem šetriť možno deň, 2. Z 2 epizódy možno. Alebo natočím, koľko nahrávame? 9 minút, tak to máme ešte dosť času. Aj na tretiu lokáciu kľudne. Aký som veľký. Len žrať, jesť. Ale tí ľudia, čo tu sú tak okolo mňa, no tak tí už sú fakt akože veľký. A raz nespadni tam, prosím ťa. Ja toto všetko musím zjesť.
Akože furt sa tu objavia nové veci, ale ja už sa asi pôjdem spustiť, lebo mám 23 tejto. A mám ešte gift ready. Prosím, to sú... Nechcem viny. Ja potrebujem... Alebo aj viny by som bol rád, ale... Tak 250 vinov to není veľa. Ale zase ani málo. No, teraz ideme spustiť. Už máme len 4000. 3, 2... 1 tisícky. Máme len 1000. Za chvíľu 900, dobre. A už vidíte, už som taký menej tlustý. Už som menej tlustý a postupne. No a už som zase späť. A už som tu a máme 25 000 vinov. Teoreticky by som si vedel aj kúpiť o to je 15 skáčkový, takže a tam ten je 25, tak ja idem na Epic Egg. You need more wins, počkaj, 25k, ale jedno chcem iba. Ale však mám. No tak dobre, no tak idem na toto. Arctic Fox, tak to je pekná. Už mám len 9000, takže môžem ísť na toto. Prosím, košatku, to je strašne cute. Lemur Epic, 6%, super. A čo máme, koľko máme ešte vino? 4000, to je za 5. Môžeme ísť tu. Prosím. Jaguar. Teda či ten. Elefant, super. Zebra! Máme zebru legendary, yes! Super! Ešte otvorím raz. Alebo dvakrát môžeme ešte. Ešte asi dvakrát môžem. A mne to vôbec neuberia. Aha, to je tie viny sú. Ja mám ešte 2000 vinov. Hyena Rare, super. No a idem si tých petov equipnúť. Petov a dáme equip best. Zebra má koľko? 3,75. Toto má 3,94. Lebo toto je z druhého najlepšieho vajíčka. Baby Lemur. No a Baby Merkant. Dobre, Merkant. Teoreticky by som to videl, že dostaneme sa do druhej lokácie a mohli by sme si zahrať nejakú inú hru. Alebo natočím celé video pre vás, mne to v podstate... Hej, a píšte do komentárov plus fakt, že čo chcete vidieť. Aby som vedel, že čo vás baví, alebo čo by ste chceli, hej. Ale také obyčka, čo sú napríklad pre dvoch, tak toto veľmi nie, lebo to by som musel natáčať s niekým a to by som s ním musel aj teoreticky volať, ale cez iný mobil a z toho mobilu by som jedného musel natáčať, hej. No ma furt prenasleduje tá typka, pomoc. nie. Ona je stále to, ona je veľká. Ja som 23 000, ja si troška oddialím kamerku, aby ste videli, čo robím. No a ja by som videl, čo robím. Ak mám tých petov, tak to rýchlejšie ide. Tak. Určite si pozrite aj kanál SK Mister, to číta môj kamarát. Ja už mám 50 000, tak to dosť mám veľa, ale ja chcem ešte viac. Viac. Asi keď chcem otvárať to vajíčko, toto tam, čo je tu za 25k, tak musím mať asi väčšiu veľkosť. Trocha viac vinov, než mám.
než je presne ten onen, lebo asi nechcelo mi to dať, takže ja som toto som teraz dal, lebo som nepozeral komentáre, ale určite budem pozerať, keď mi budete písať komentáre, čo chcete a kde je? Mám 68 000, dostaneme sa na 100k a pôjdeme dolu. Zoberiem traily a máme bielú trailu, ja chcem fialovú. Tak za 2000 vinov, dobre, beriem to. A dúhovaj za koľko potom? Za 500k. Tak to mi fakt pomôže. Dávam auto it. Ešte dáme giftik si. Ready 500. Dáme climbnuté. Takže máme 81 000 a za či je 11 hodín, či koľko tam toho máme. Asi hej a tak tam máme huge beta. Máme 10 000, už len pár tisíc a máme 100. A čo ma to tam furt dáva? Tak, už len pár tisíc. A, máme 100 000. Yes, takže vypínam auto it. Robím auto it. Neautoris, nič. Ne, nič nerob. Dobre, mi to prestalo. Giftík máme zase 500. Chvíľa som bral to 500. Nevadí, nechám to tak. Troška sa mi to asi buglo, no nič. Idem skúsiť 100 000 mám. Vidíte, jak rýchlo to ubúda. To je strašne rýchle. Mám tu fialovú trailu, tá je celkom pekná. Oproti tej bielej, samozrejme. Tam je 10 000. 10 000 yes. 100 000 vinov, yes, môžeme dať ďalšie lokácie. Super. Ale tam, viete čo, už máme aj tak 100 000 vinov, takže môžem si kúpiť vajíčko. Prosím, dačo, dobre, prosím, dačo. Čo mi to padlo? Si bere, aha, tak nič také extra. Vlastné nesty, vadí, ideme do ďalšej lokácie. Japonsko je za 2 milióny, tak to je fakt. Pizza, Italiano, super Italia, A najhoršie vajíčko je tu za koľko? 300? Počkajte, čo? 185, 70, 35k mám najhoršie vajíčko, super. Takže to si ešte môžem kúpiť a tu padajú dobrý pečovia. Čo mi padlo? Toto je asi neúplne cirkus. No dobre, ja si idem tých petov. Ešte skúsim ten giftík raz, lebo som ho vyberal, ale tak nič. A idem do tých petov. Equip best. A zebra tam už dávno není. Máme 5x6, 5x63 a 5x86. Takže ten je lepší než tieto dva. To je škoda tej zebry, ale lemur je lepší než tá zebra, lebo toto bolo z lepšieho vajíčka. Super, takže ideme. A čo tam je za legendárneho v tom najhoršom vajíčku? Huge crab, legendary, normal. 9 krát, no ty vole. Teraz to je pre mňa 9 krát ešte veľa, hej, ale už nebude za chvíľu. Lebo kúpim to najlepšie vajíčko a tam bude 30 krát, ne? Idem pozrieť. Najlepší. Počkaj, tu sú dvaja. Tu je exkluzívka Huge Rainbow Fish a to má 16 krát. Toto má 14 krát. Lap Pick a technicky tento. Aha, chalúba mama. Nie, ale fakt on to tak hovorí vo videách. Že som mal zle kameru. Ten má 8 krát. No a ja by som asi chcel tu buď tú
toho technického, tú technickú mačku, alebo geparda, alebo toto. A asi tých troch, keby mi to malo padnúť. A keď už tak, tam tá bouchalovú mámu. Len je fakt sorry ľudia, ale on to tak hovorí. A hlavne oveskaz. Toto je, máme. Tu máme tak. Tu sú veľkí ľudia, fakt akože, ale dostávam dosť veľa toho zmrzlka. Som sa zmenšil, zase rastiem, hej, už mám 35 000. Tak, ideme na to a dáme auto i viete čo. No počkajte, ale seasons možno by sme mohli mať, nie? Nie, to sa museli dať skipik. O nič. Dáme premium quest. Hatch egg. 19 z 25 máme. Dáme auto it. Takže musíme zjesť čo najviac veci, ale on to proste ide všetko po tom jedle, takže ja nič nemusím robiť. Odporúčam si to zapínať, je to zdarma, nemám to žiadne robux, nie to žiadne robuxy, takže odporúčam si to zapnúť. Sorry. Pardon ľudia, ale no, odporúčam si to zapnúť, lebo je to úplne normálne, že to proste je, on to proste chodí a žere to, hej, máte v podstate 70 000 za ani nie pár minút, hej, akože dobre, pár minút, hej, ale ako tak to myslím, že proste to zbierate celkom rýchlo. A určite odporúčam si to zapnúť, lebo je to zadarmo, toto auto eat, lebo, no nie že lebo, ale proste je zadarmo, no. Máme 7 000, ja si nazbieram asi takých 30-20 000. Hej, nič vlastne nerobím. No a ideme potom vyskúšať tú trasu. Takže uvidíme, no. Už mám 130 000. Dobre, tak našetríme viac, lebo vidím, že to ide rýchlo. Pozrite, aký som veľký oproti tým tam. Oni sú skôr taká jak placka veľká. Ale tých 2 milióny, jak našetrím, to budem šetriť 2 dní, nie? A keď sme mohli, tak môžeme si teoreticky našetriť aj tých, ako to volá, 200 000, lebo tak to ide rýchlo, že kto má rada si mistera, nech dá like a odber, veľmi mi to pomôže. A je to zdarma úplne, budem veľmi rád. A dúfam, že tí, čo sa na to video pozeráte, už dávno máte odber. Fakt, akože reálne to myslím. Bo mne to fakt veľmi pomôže. To aj Munci nerobí sa na to, že mu to pomôže. To fakt je akože reálne. Dobre, ja vypnem. Nie, rejs nie. No tak už som na rejse, no. Ale dosť rýchlo mi to ubúda, akože reálne, lebo... No dobre, takže dúfam, že dáme aspoň 20 000. Koľko máme? Prosím, dajme 20 000. Dáme 20 000. Aj to tam 20 000. A ideme ďalej, nekončíme. 2400, 2500, 2600 a už pomalujeme, ale to mi nevadí. 2800 reálne, 20 900, dáme 21 000. Asi dáme 21 000. 21 000, je to tam! Yes. A ideme ďalej, takže dáme 21 100. Super. Dúfam. Ale 21 200 už tam nedáme. $21 100, prosím, dojdi tam. No tak skoro, úplne, že trošičku. 200 000 vinov, kámo. Tak to si môžeme, 200 000 vinov. Toto je za 300, takže toto nemáme.
Toto je za 185, ja si kúpim toto za toto. Toto tu. Skorpión 15% nahod. Yes! Čo mi to padlo teraz? Asi toto tu tak fire, čo som tam videl. Takže ešte jedno. Ešte môžeme jedno. Frog common a koľko máme? 70 000 a už máme len 16, takže už nemôžeme ani jedno. No dobre, a pre part 2, no pre čas 2, pre part 2 dajte, ja neviem, 2000 lajkov a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute ľudia!